Správy televízie Severka. Budúcnosť eurozóny a Európskej únie. Výberovú prednášku na tieto témy si vypočuli študenti na Žilinskej univerzite. Príklady z praxe aj o toku financií v eurozóne priblížil poslanec Národnej rady a člen výboru pre európske záležitosti. Európska únia už dnes veľmi ovplyvňuje životy ľudí na Slovensku a stále viac ich ovplyvňovať bude. Európska únia sa nachádza na nejakej osudovej križovatke, kedy sa bude rozhodovať pomaly, ktorým smerom sa vyberie ďalej, či pôjde cestou budovania nejakej politickej federalizácie, nejakých pomyslených Spojených štátov európskych, alebo pôjde cestou dodržiavania tých pravidel, ktoré už dnes máme. Jozef Kolár mladým ľuďom ozrejmil poslanie Európskej únie v 21. storočí, vysvetlil spájanie európskych krajín a podporu hospodárskej a sociálnej solidarity. Okrem toho sa študenti dozvedeli základné informácie o Európskom parlamente a zasadnutiach Európskej rady. Vznikal dočasný euroval. Ako som povedal, musíme vytvoriť kolektívny mechanizmus záchrany, musíme vytvoriť akúsi stenu, aby sa tá nákaza, tá kontaminácia nerozšírila na celú eurozónu. Neskôr sa k slovu dostali aj samotní študenti. Tí sa pýtali a diskutovali s poslancom o voľbách do Európskeho parlamentu, o finančnej a hospodárskej kríze, ale aj o vplyve na ekonomiku Európskej únie. Boli to zaujímavé otázky práve na porušovanie pravidel, že ten kapor si ten rybník nevypustí nikdy sám a že francúzsky prezident Hollande nikdy nedá sankcie Nemecku a nemecká premiérka Merkelová nikdy nenavrhne sankcie Francúzom a podobne. A keď nezmeníme tento prístup, rovnaký prístup ku všetkým členským krajinám, bez ohľadu na to, či je to krajina malá alebo veľká, bez ohľadu na to, či je novou alebo starou členskou krajinou, tak dovtedy budú v Európe vždy problémy. Slováci sú z Európskej únie, podľa mňa, ak nie úplne sklamaní, tak sa pýtajú otázky a na tie otázky majú plné právo. Prvá otázka by mala znieť, že čo urobilo doterajších 13 europoslancov pre Slovensko a preto, aby na Slovensku bol lepší život a aby sa ľudia mali lepšie, aby mali viacej práce. No väčšina zo Slovákov asi ani nebude vedieť odpovedať na otázku, že kto sú tí 13 europoslanci. Takže prvá výčitka moja ide smerom k ním. Myslím si, že ak aj robili poctivo svoju robotu, tak o tom nehovorili a nedávali ľuďom najavo a vedieť, čo vlastne robili. Slováci sú takisto prekvapení z toho, že by mali pomáhať a zachraňovať krajiny, ktoré desiatky rokov hospodárili nezodpovedne. Prednáška o budúcnosti eurozóny a Európskej únie prebiehala nielen v Žiline. Do diskusie sa zapájajú študenti stredných a vysokých škôl po celom Slovensku. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.